Ahojte a vitajte pri podcaste Dotyk, ktorý pre vás pripravuje redakcia magazínu Touch IT. V tomto dieli sa budeme venovať šíreniu poplašných správ. To je v dobe koronavírusu veľmi zaujímavá téma. Hoaxy alebo poplašné správy objavujú sa ako huby po daždi a rozširujú sa výrazným spôsobom. O tomto dneska budeme hovoriť, prečo majú takú živnú pôdu, prečo sa ľudia tak chytajú na ne a aké sú príklady takýchto poplašných správ. Rovnako budeme hovoriť o tom, ako ich rozpoznať, aby ste vedeli, čomu dôverovať a čomu nie. Pri dnešnom vás víta Ondrej. Budete počuť aj Romana, ahojte. A Miša, čaute. Hoax je teda poplašná správa, ktorá sa šíri hlavne prostredníctvom internetu, reagujú na ňu ľudia a vlastne veria jej. A teraz je otázka, kedy jej uveriť a kedy nie, ako ju rozpoznať. Špecialistom na hoaxy u nás v rámci redakcie Touch IT je Mišo Reiter. Takže Mišo, keby si nám mohol povedať, ako ty vieš rozpoznať, čo je to hoax a čo nie. A povedz nám príklad takého typického hoaxu. No, špecialistom nie, že by som ich vytváral, ale dostávam ich dosť a dostávam ich dosť aj z okruhu mojich známych. To znamená, že hoax alebo správa, ktorá je poplašná je nepravdivá, je niečo, čo, čo nie je, že to je niekde v tej Amerike, na, na tých internetoch a to, to už sa my tohoto nemusíme bať, také niečo ako spam. lebo u nás ešte spam tam rozpoznáš veľmi ľahko, je v cudzom jazyku. No poďme k tomu hoaxu. Tak hoax rozpoznať mám aj ja celkom problém. Niekedy je treba vedieť len taký základný faktor toho, ako sú tie správy robené. Základom je, aby ťa tá správa poriadne vytriasla na stoličke. Či už ide o nejaké ľudské bezprávie, alebo o tom, čo si dneska ľudia dovolujú, medzi ľudí teda zaradíme aj politikov a tak ďalej a tak ďalej. Čiže proste to je správa, ktorá má vyvolať nejakú senzáciu a má vyvolať rozhorčenie. A základom je, že ju má šíriť ďalej. To je v tej správe spomenuté. Takže toto je asi taký úvod do toho, čo je to hoax. Tam sa môžeme potom baviť o tom, čo je to dezinformácia. Sú rôzne charakteristiky týchto pojmov. Základom je to, že správa, ktorá je hoaxom, je nepravdivá, má vyvolať nejakú senzáciu a má ťa donútiť, dobrovoľne, dobrovoľne donútiť ju preposlať. Vlastne mal by si mať ešte dobrý pocit z toho, ako dobre si urobil, že si dal svojim 100 známym v odlokovom kalendári, respektíve v odlokových kontaktoch vedieť, že takéto niečo a mali by si dať na to pozor. Jak sa môžem pridať ja, s nejakými mojimi skúsenostiami, nechcem sa teraz nikoho dotknúť, ale z mojej skúsenosti to vyplýva tak, že používateľi alebo ľudia, ktorí sú takí nachylnejší na posielanie hoaxov, sú väčšinou postarší, povedzme už po nejakej 50. -ke. Ondrej je našťastie výnimka, ale v rámci môjho klasického okolia, keď vidím nejaké hoaxy v minulosti, chodili hlavne e-mailami, teraz už ak sa používateľia presúvajú aj tí starší na WhatsAppy, tak akože bez problémov rozposielajú. Práve by som si robil nejakú štatistiku v rámci svojho okolia, tak hlavne tí starší ľudia sú takí nachylnejší, že posielajú tieto veci. Je to dané možno aj tým, že oni v podstate vyrastali v nejakej inej ére a teraz aktuálne ešte stále sú tak nastavení, že všetko, čo je na internete, je pravda. Čiže toto je uvažovanie, ktoré musia oni zmeniť. A potom druhá kategória, čo som zvyknutý, že sú veľmi nachylní na zdieľanie hoaxov alebo dezinformácií sú ľudia, ktorí majú veľmi špecifický pohľad na vec pri niektorých veciach. Môžeme sa teraz rozpovať povedzme o 5G, čo je trošku taká technologická téma. Keď je niekto anti 5G, tak je veľká pravdepodobnosť, že bude zdieľať všetky články, ktoré sú nejakým negatívom v súvislosti s 5G, bez ohľadu na to, aby sa zamýšľali nad tým, že či to môže byť pravda alebo nie. Čiže keď boli články, že 5G spôsobil uhyn v rabcov v Holandsku, 5G vypaluje oči, 5G je hlavný zdroj šírenia korony, tak oni to budú zdieľať iba kvôli tomu, že je to kompatibilné s ich názorom Takže toto je teda z môjho pohľadu asi také dve premene, ktoré som si všimol, že je to vek, možno neznalosť a potom, že chce zdieľať to, čo tomu ty veríš, bez ohľadu na to, aby si to nejakým spôsobom sa snažil na to pozrieť z druhého uhlu pohľadu, či to môže byť pravda alebo nie. No musím len súhlasiť, pre mňa taký typický hoax vychádza hlavne z vyhlásenia amerického prezidenta. Podľa mňa to je veľký šíriteľ takýchto správ, nie síce z poplašných, ale evidentne falošných. Neviem, či ste si všimli, že vyhlásil, že v Spojených štátoch amerických Končí éra koronavírusu 12. apríla, keďže vtedy je Veľká noc. A tomuto veril podľa mňa ešte tak do minulého týždňa. Je to možné, že je to spôsobené tým, že je to človek už teda povedzme vyššieho veku, ale zároveň aj má obrovský vplyv na ľudí. To, čo on povie, to sa jednoducho rozšíri. Vidím, že jeho hlavný komunikačný nástroj je Twitter a cez v podstate riadi štát a oznamuje dôležité veci svojim ľuďom a osobne si myslím, že to nie je celkom dobre. V súvislosti s koronavírusom som počul rozličné veci. Napríklad vyhlásenie akejsi väštkine, ktorá mala údajne úplne presne povedať, že príde neznámy vírus z vesmíru a rozšíri sa cez Čínu, cez, potom cez Európu a pôjde do Ameriky a skončí 27. marca. Čakal som na to od 27. marca, nič sa nestalo, akurát sa zvýšil celosvetový výskyt koronavírusu, takže ani takýmto správam nie je možné veriť. Prečo to ľudia robia? To je podľa mňa z toho dôvodu, že na začiatku to vyzerá ako mierumilovaná správa a tešia sa z toho, ako sa rozšíri. Do celej spoločnosti. Jednak lokálne a jednak na globálnej úrovni. Vidia, čomu sú ľudia ochotní uveriť a radujú sa z toho, že na začiatku vymysleli niečo a teraz to každý berie ako pravdu. Roman mal pravdu v tom, že existuje veľká skupina ľudí, ktorí si povedia, že to, čo je na internete, keďže som tam videl to napísané, tak je to pravda. A z tohto to aj celkom vyplýva. A 5G, to je krásna téma. Pamätám sa, keď sme mali tému Tačit Best a vyjadroval sa tam o koronavíruse Fero, náš kolega, a on tam spomenul teda túto priamu súvislosť rozšírenia 5G a koronavírusu. A nedávno som aj dokonca na našej stránke pod jedným článkom videl, že sa ma človek pýtal, že prečo sme neinformovali o tom, že sa rozšírilo 5G ako pripojenie a teda z toho dôvodu je tu koronavírus. Tak vtedy som už naozaj začal rozmýšľať, že aká je vlastne reálna schopnosť ľudí vnímať realitu. Keď sa stále vraciame k tomu 5G ako ku koronavírusu, tak ja som kedysi písal článok o tom, že ako je to so zdravím a 5G a potom nejakí sympatizanti anti-5G a potom prihlásili do newslettera, ktorý bol práve zameraný na to, že on šíri takéto informácie, ktoré sú proti 5G a práve tam vznikol aj ten pôvod, že koronavírus zdroj sú 5G. No a tam úplne stačí, že takýto e-mail sa dostane na rôzne weby, ktoré sú anti 5G a tieto potom začnú šíriť ďalej a je to do celého sveta. Ja by možno Mišo zaujímalo, že prečo vznikajú tieto hoaxy? Či je to iba zo srandy, alebo je tam snaha o manipuláciu tých ľudí. A čo sú také najčastejšie zdroje? Sú to povedzme nejaké konšpiratorské weby alebo odkiaľ sa to vzalo? Sú dve skupiny tých ľudí. Sú tí, ktorí to hrdo rozposielajú ďalej a možno menej hrdo, možno len preto, aby sme si urobili vlastný názor, ale predsa len je dobré nám to poslať, lebo človek nikdy nevie a, a ľahšie to posúdime. Takže ja som u niektorých svojich známych toto stopol, že ja už to nechcem posudzovať, sú to somariny, neposielajte mi ich. Niekedy na to zareagujem. Vznik týchto hoaxov alebo týchto správ je podľa mňa motivovaný od, od jedinca. Niekedy je to naozaj o tom, že pardon, človek je proste pošahaný, nedá sa to lepšie povedať a šíri nejakú poplačnú správu, šíri vlastný výmysel. Dneska si môže človek založiť vlastný web, má ho za 10 minút hotový, môže si tam dať vlastné články a, a, tak ďalej. Takže takto sa dajú správy šíriť. My sme sa o tom v redakcii bavili jeden čas. Napríklad ja dostávam, neviem síce prečo, ale ja dostávam správy o tom, ako bolo za socializmu dobre a že či si to uvedomujem. Ja by som si to aj uvedomil, ale ja som v ňom prežil iba 7 rokov. Takže ja som sa týmito vecami popravde ešte ani veľmi nezaoberal. Takže toto som nesledoval. Neviem sa k tomu vyjadriť. Skôr čo počúvam ostatných, tak si nie sú celkom istí, ako bolo za tohto režimu dobre. To je jeden z mála takýchto príkladov. Ono to nemusí byť ani hoax, ono to môže byť vyjadrenie svojho názoru. Veľakrát to býva napojené na to, že sa tam zoberie nejaká národnostná menšina alebo nejaký špecifický občania, ktorí dostávajú od štátu väčšiu podporu a dostáva iná skupina občanov, či sú zvýhodnení, znevýhodnení a tak ďalej časti sa to opiera o, o, nejaké bezprávie. Veľkú skupinu mojich e-mailov, ktoré mne končia v Gmaili, sú správy, ktoré majú Wordovskú prílohu. Čiže je tam fotka Milana Lasicu alebo nejakého známeho herca, ktorý sa fundovane vyjadruje na nejakú tému. Je to celkom pekne spracované. Je tam tučné písmo vo forme otázky no a potom klasický fond vo forme odpovede. Na konci správy je niečo ako váš XYZ. Toto je pre mňa absolútne nedôveryhodná správa. Aj ja mám Word, aj ja si viem sadnúť, ja viem tiež zohnať nejakú fotku na internete. Ak som si stiahol e-mail, mám internet, stačí mi link, chcem vidieť zdroj a ja si urobím svoj názor. Čiže motivácia môže byť to, že jednoducho niekto zdieľa svoj názor. To, to môže byť, to je v poriadku. To, je to síce možno hoax, je to skôr o tom, že, že, názory sa dajú zdieľať, oni sú potom tak zaobalené, ako oni vyzerajú skôr ako spamová správa. No druhá vec je potom naozaj šírenie poplašnej správy, to už je trestné. A mňa znepokojujú aj ľudia, ktorí tieto správy teda reťazovo posielajú ďalej. No Miša, cítil som sa byť oslovený, keď si hovoril o tej otázke socializmus a bývanie alebo teda žitie lepšie v tomto režime, lebo ja som z vás najviacej v ňom prežil. Hlavne som teda študoval v ňom, takže by som to vedel odpovedať asi toľko, že vždycky je spomienkový optimizmus. Na všetko, čo je v minulosti, človek radšej spomína ako na dobré, ako na zlé. Takisto aj ja spomínam napríklad na svoju vojenskú povinnosť, ako na zaujímavú skúsenosť, ktorú som nikdy nemohol už zopakovať potom, pretože jednoducho už nebola taká situácia. Myslím si, že aj na to obdobie koronavírusu budeme spomínať v tom dobrom, že to bola tá doba, keď sme mohli za zadarmo využívať streamovanú hudbu, streamované video, trebárs, alebo niektoré špeciálne služby, pretože to sa už nezopakuje. Vyjadriť sa k tomu, že či bolo lepšie alebo či bolo horšie, no, z môjho pohľadu je to tak, že socializmus viacej podporoval takú priemernosť, nevystupovať z radu, šedý priemer. A keď človek akceptoval to, že áno, ostáva v tom priemere, tak vtedy nemal problémy a pokojne žil. Ale ak to bol niekto výnimočný, tak vtedy nemal možnosť sa prejaviť až na toľko, ale samozrejme toto je taká trocha širšia téma. Hovoril si o tom, že v dobe, koronavírusu je šírenie poplašných správ trestný čin. Myslí si, že už bol niekto odsúdený alebo potrestaný za to, že rozšíril napríklad na Slovensku takúto správu? Nemám to presne odsledované, takže skôr si myslím, že si nemyslím, že bol. On veľmi, veľmi ťažko sa to hľadá. Na toto je samostatný útvar u polícii Slovenskej republiky, ale proste to, že všetko na internete nie je tak jednoduché vysledovať. Čo sa týka týchto dezinformácií, hoaxov a všelijakých konšpirácií, ktoré keď sa tak troška premiešajú, tak úzko spolu súvisia, tak ja veľmi často počúvam názor, že ak to tvrdí, že, že toto, čo ja ti posielam, je konšpirácia. Kto to tvrdí? To sú akože tie ozajstné weby, ten mainstream, alebo tým, ktorým sa dá veriť? Čo keď oni zatajujú pravdu? Konšpirácia vo svojej podstate z časti nemusí byť až tak zlá vec, keď si také percentičko z nej odkrojíme, že dáva nám možno námed na dobrý seriál, možno na iný pohľad na vec, ale veľakrát kombinuje v sebe nejakú buď nepravdu, alebo nepochopenie, alebo je naozaj tak pritiahnutá za vlasy, že toto nemôže byť realita. Skôr sa konšpiráciami e, živia ľudia, ktorí majú naozaj dosť veľkú fantáziu a chcú tieto svoje príbehy, tie svoje dojmy, ktoré by som ja charakterizoval, že to by nemala byť žurnalistika, mal by to byť blogový príspevok a hlboký názor, tak sa tvária, ako, že toto je buď žurnalistika, alebo toto je proste šírenie toho práveho. A ono, veľmi sú úspešné tieto konšpiračné weby, pretože majú jednak lákavú doménu, nebudem ich tu hovoriť, ale na serveri konšpirátory .sk si proste nájdete tieto weby, aby sme aby nás niekto neosočoval. Vy sami posúdite, či sú teda konšpiračné, alebo konečne vám niekto ukazuje pravdu, ako svet funguje a že sme pod nad vládou jašterov. Je to o tom, že dobrá konšpirácia sa zakladá z polovici na nejakej pravde. Trošku sa tam primieša fikcie, trošku osobného názora autora, no a niekedy sa dá povedať, že nešťastie je na svete. Stále to postavené na tom asi, ako som aj ja spomínala, vrátim sa k tomu, že tí ľudia, ktorí to šíria, sú tí ľudia, ktorú, ktorí tomu chcú veriť. Každá konšpirácia musí vychádzať z toho, že trafí sa do nejakého pohľadu iných ľudí alebo dáva im dôveru. Ja keď spomeniem nejaké hoaxy, s ktorými som sa stretol v poslednej dobe, tak koloval internetom fotografie delfínov v Benátkach. O tejto správe informovali všetci, aj vážené médiá a potom o pár dní na to vyšiel, myslím, na National Geographic správa, že delfíny v Benátkach skutočne neboli, ale tá fotka vznikla niekde úplne inde v rámci Talianska. Jednoducho toto bol presne tá správa, že ktorej chceli veriť aj ľudia, ktorí sú voči hoaxom nejakým spôsobom ostražití, ale konečne tu bola možno nejaká pozitívna správa v dobe koronavírusu, kedy sme zavalení samými negatívami, tak sme jednoducho ľudia to zdieľali a snažili sa pozrieť na to, že OK, toto je možno um, pozitívne. Potom na Margo toho internet reagoval takým spôsobom, že vznikli fotomontáže, ako sú delfíny aj Bratislave a iné zvieratka, takže to bolo celkom vtipné. Dobre, toto bol veľmi dobrý príklad aby sme, aby, aby možno, aby som sa ja tu nehral na nejakého múdreho, ktorý pozná pravdu a pozná konšpiráciu a vie, ako to vlastne s tými jaštermi a nadvládou sveta je. Keby som ja dostal e-mail o tom, ako sa v Benátkach ositli delfíny, tak ti poviem, naozaj ja proste neviem toto posúdiť. OK, možno, že sú to nejaké rezervy zo zemepisu, ale ja reálne by som nevedel, že či tam majú čo robiť, nemajú tam čo robiť, prečo sa tam ocitli, tak by som to považoval možno z, za fakt. Možno, že by sa dala tá fotka potom poznať nejakými expertmi, že OK, toto je fotomontáž, teda určite by sa to dalo poznať. Či by som to spoznal po nejakom 300% zväčšení, ja tým som si nenístý, ale aj na toto som narážal. Nehovorím, že treba ľudí nejako kategorizovať na inteligentných alebo menej inteligentných. Ja tiež nehovorím, že viem všetko, ale toto bol dobrý príklad. Ľudia nemajú úplne informácie a ako hovorí Roman, chcú niečomu veriť. Osobne si myslím, že v našich zemepisných šírkach je veľká požiadavka na strach. Minimálne bola. My sme žili v takej pokojnej spoločnosti, kde sa nič poriadne nedialo a ľudia sa chceli báť. A preto prišli správy, ktoré jednoducho už zo začiatku, keď sa objavil koronavírus, tak nás začali plašiť. Čo ja som počúval, tak koronavírus je jednoznačný výsledok pôsobenia farmaceutických firiem, hlavne výrobcov dezinfekčných prostriedkov. Umelo bol vytvorený v nejakom čínskom laboratóriu a rozdistribuovaný potom po presnej trajektórii, ktorá je naplánovaná. Nie sú v tom žiadni netopieri alebo niečo iného, je to jednoducho výsledok pôsobenia istých firiem, ktoré potrebujú predávať čo najviacej. Zároveň sú do toho zapojené tie najväčšie firmy, ktoré predávajú potraviny, keďže teraz majú obdobie, ktoré je porovnateľné s Vianocami. A jednoducho je to takto zhora naplánovaná činnosť. Ľudia v našich zemepisných šírkach sa radi boja. A preto sme sa dostali do takejto fázy, kde, kde sa už bojíme tak poriadne. Ak si dobre pamätám, tam tak v Indii bol istý prípad toho, že tam bol teda takýto problém. Nebol to ešte koronavírus, ale jednoducho oni si to nevšimli za to, že mali ďaleko väčšie problémy. Mali problémy existenčného rázu s tým, že nemali čo si dať do úst, jednoducho nemali čo jesť. Takže vtedy ich až tak problém, ktorý tam mali so šírením choroby, až tak nezaujímal. Ale takéto správy sa šíria a je to veľmi často zamerané proti niektorým firmám, proti takým ako je treba z Microsoft, Google a podobne. Takéto správy jednoducho vznikajú. Keď si spomínal ten strach, tak áno, toto môže byť jeden z dôvodov, prečo vznikajú hoaxy. Ja teda spomeniem možno, že nedávnu situáciu, kedy sa riešili migranti, tak vtedy vznikalo tiež kopu hoaxov, ktoré boli vyslovene postavené na tom, aby u ľuďoch vzbudzovali strach. Poviem, že mnohé hoaxy jednoducho nešlo o fotomontáže, išlo iba o šikovne skombinovanú nejakú historickú fotografiu, alebo nemusela byť historická, ktorá bola vytrhnutá z kontextu a človek, alebo ten, kto tvoril ten hoax, je dal vyslovene nejaký iný potom. Čiže išla tak kombinácia toho, že skutočná fotografia alebo skutočný fakt sa skombinovali a vzniklo z toho úplne, že niečo iné, ako to bola realita. Len práve tým, že povedzme tá fotografia bola reálna, tak v tých ľuďoch to mohlo vyvolávať dôveru, že áno, toto je naozaj pravdivá nejaká informácia. A úplne potom stačilo, keď to prebrali nejaké konšpiratorské weby a zdieľali to a ľudia sa jednoducho na to chytali, lebo bol tam nejaký strach. Hej, a pôsobilo to dôveryhodne. Pozri sa, nech povieš čokoľvek, svetová nadvláda sa blíži. Korporácia nás všetkých ovládnu. No, e, dobrý hoax je založený na tom, že sa mu strašne dobre verí. To znamená, že buď, bude tamto bez správy, ako som hovoril ja. Správa, ktorá proste zvýhodňuje niekoho, nás nevýhodňuje, tak nás vytrasie na stoličke, je to plné emócií a toto treba šíriť ďalej, nech, nech čo najväčšie ľudí o tom vie. Nedáva mi zmysel, čo sa stane, keď o tom bude čoraz viac ľudí na stoličke sediacich o tom vedieť. Dobrá vec na šírenie hoaxu je to, že sakra na tej veci niečo bude. Takto som sa na ňu ešte nikdy nepozrel a dávam... Mytologiku. Nikdy som sa nad tým takto nezamyslel. Napríklad môj obľúbený hoax je o, nielen o svetovej nadvláde jašterov, ale dokonca aj o potravinárských spoločnostiach, ktoré vlastne nás ovládajú a snažia sa nás nadrogovať cukrom. Je to vec, ktorá je pravdivá, že cukor asi nebude úplne nejaký zázračný liek, no ale tá firma ma nenúti vypiť 1,5 fľaše proste za nejakým sladkým jedlom, toto zaliať ešte bublinkovým nábojom a, a proste takto žiť. Čiže je to otázka toho, že ako my sa k tomu postavíme a videl som na internete rôzne videá a ono medzi inými bolo aj to, že koľko čoho nás zabije. Tak áno, aj bublinkový nápoj môže zabíjať, ak ho budeme stíhať piť rýchlejšie, ako budú obličky filtrovať tekutinu, ktorú príjmame. Proste tie správy sa, sa šíria týmto spôsobom. Zakladajú sa na, na nejakom kuse pravdy, či už to bude jedno slovo alebo dva odseky, na tom nezáleží. Pointou je, že poskytujú iný pohľad a vyvolajú... Ale v nás niekedy taký údiv, že a, ah, sakra, tak teraz mi to konečne niekto povedal, ako je to s tou politikou. Ak by sme to zhrnuli, tak podľa mňa sú hoaxy, ktoré vieme veľmi ľahko identifikovať, lebo je to taká samarina, ktorá ti jednoducho trkne do hlavy, že OK, toto mi nedáva zmysel a nejakým spôsobom sa automaticky začneš nad tým zamýšľať, že či by to mohlo byť pravdivé alebo nie. Potom samozrejme sú hoaxy, ktoré dokážu prekvapiť povedzme každého. Verí tomu veľká časť populácie. Moja otázka je, že akým spôsobom vieme rozoznať, či ten hox je pravdivý alebo nie, alebo ako si dohľadáte informácie alebo sú nejaké zdroje, kde, mo kde si to môžem overiť, že je to hoax alebo je to pravda. Môže si overiť hoaxy pomerne jednoducho. Ja odporúčam pozrieť Facebookovú stránku Slovenskej policie, ktorá má jednak svoju oficiálnu stránku, je pri nej taká modrá fajka, že, teda, že toto je legitímna stránka, nie je to žiadna fanúšikovská stránka, ktorú som založil ja, ale ešte som ich založil asi 5 a ukradol som im logo. Potom má policia ešte jednu stránku a to je práve na takéto šírenie hoaxov, takže to si bez problému nájdete. Čo sa týka týchto webov ktoré šíria rôzne informácie, alebo boli označené za, za konšpirátorské, tak tie nájdete na konšpirátory SK. Potom dobrý zdroj hoaxov je celkovo internet. Stačí zadať, či je to pravda, alebo že is it hoax a dať tam nejaký kus tej správy, ktorú sme dostali. Ale ak sa pýtaš na to, že ako rozpoznať hoax, no veľmi ťažko. Proste treba na to kus rozumu, teda buď tie špecializované stránky, o ktorých hovorím, istý kus seba kritiky. Ondrej, ako to vidíš ty? Ja osobne si myslím, že o takej dôležitej správe, ako bývajú niektoré hoaxy, musia informovať aj seriózne médiá. Aj my sme seriózne médium. My si preverujeme, keď zverejňujeme nejakú správu. A rovnako tak, keď tu jednoducho bude nejaký nájazd migrantov, ktorý bude nejaký z politikov oznamovať, tak jednoducho to mu musí o tom informovať ako o fakte aj niektorí z tých mainstreamových, nenávidených mainstreamových médií. Jednoducho je to tak, že len z nejakého neznámeho zdroja, že by prišla takáto správa, ktorú niekto jednoducho získa, to je málo pravdepodobné. Ako ste povedali, nie dymu bez ohňa. To znamená, že vždy je na tom čas pravdy, ale vždycky býva dokreslená. Takže treba zistiť, že čo je základ tej správy a to, čo je prifarbené, to jak si rozpoznať rozumom. Bude na to treba trocha rozumu, aby sme vedeli rozpoznať, čo je hoax a čo nie je hoax. Alebo potom okrem toho rozumu aj minimálne uvedomiť si alebo myslieť na to, že nie všetko, čo čítate na internete, je automaticky pravda. Rovnako nie všetko, čo vám pošle váš príbuzný, je pravda a nie všetko, čo nájdete v e-maili, je pravda. Úplne, že keď nejakým spôsobom budete spochybňovať každú informáciu a snažiť sa možno, že dohľadať viac zdrojov, alebo dívať sa na to z toho druhého uhla pohľadu, tak mohla by sa celkovo zlepšiť um, taká zraniteľnosť voči hoaxom. Samozrejme, niekedy sa to nedá vylúčiť, lebo napríklad v dolpino Benátkach by som povedal, že verila si celý svet. Aby sme to mohli teda zosumarizovať, ak dostávate takéto správy, rozmýšľajte nad nimi, či to môže alebo nemusí byť pravda, či to má nejaký význam, alebo komu to vlastne môže pomôcť. Asi ničomu neublížime, keď pošleme nejakým svojim známym neškodnú správu, ale v prípade, že je to správa, ktorá môže spôsobiť... Veľké zdesenie, tak rozmýšľajte nad tým, či je to naozaj dôležité poslať niekomu ďalšiemu a vlastne zúčastniť sa distribúcii takýchto správ. To je všetko z tohto vydania podcastu Dotyk. Na záver by sme vám radi pripomenuli, že náš podcast Dotyk nájdete na obľúbených podcastových aplikáciách, ako sú Apple Podcasty, Google Podcasty, Spotify či Podbin. Nezabudnite kliknúť na odber nášho podcastu, aby ste nezmeškali ani jeden diel. Ak nás priamo v aplikácii ohodnotíte, pomôžete tým šíriť náš podcast medzi ďalších ľudí. Vaše nápady a pripomienky nám môžete posielať na adresu redakcia zavinačtačit.sk. Z tohto vydania sa s vami lúči Ondrej, Mišo a Roman. Ahojte.